Nie každý narcista je hlučný. Niektorí sú tichí a práve preto si ich často mýlime s citlivými ľuďmi. V psychológii sa tomu hovorí zraniteľný, introvertný alebo tzv. Tichý narcizmus. Takýto človek môže pôsobiť hanblivo, dobrácky, zranene. A práve preto je ťažké rozpoznať jeho hru a snahu o manipuláciu. Jedna z najčastejších čert, ktorú si vieme všimnúť na tomto človeku, je systematické zľahčovanie utrpenia iných. Často hovorí vety typu čo ty, ale čo ja to mám horšie. Alebo ale ty máš aspoň niekoho, ja som bol úplne sám. Ale ty máš aspoň niečo, ja som to nemal. Navonok to znie ako zdieľanie, no v skutočnosti je to snaha presunúť pozornosť naspäť na seba. Je to akoby neustála súťaž, kto trpí viac, ktorú tento človek chce vždy vyhrať. Ak žijeme dlhodobo v takomto vzťahu, učíme sa, že naše pocity či problémy sú menej dôležité. Ďalšou črtou introvertného narcizmu je potreba morálnej prevahy. Morálna prevaha je potreba cítiť, že ja som ten lepší človek. Človek si tým potvrdzuje vlastnú hodnotu a vníma sa ako niekto, kto stojí morálne vyššie než ostatní. Ide o fenomén, ktorý je často úzko spätý s ľuďmi, ktorým je zverená určitá autorita. Napríklad učiteľmi, lekármi, kňazmi, reholníkmi, otcami ako hlavami rodín, či tzv. Matkami púku. Títo ľudia majú niekedy tendenciu uplatňovať svoju autoritu aj v oblastiach, kde už nejde o ich kompetenciu a kde ľahko sklznú k hodnoteniu všetkých a všetkého. Zároveň však platí, že morálna prevaha nie je automatickou vlastnosťou týchto profesí ani životných rolí, len sa v nich objavuje častejšie. Znakov narcizmu je samozrejme oveľa viac a netreba zabúdať, že odborná diagnostika patrí výlučne do rúk lekárov z oblasti psychiatrie. My sa však niekedy potrebujeme rýchlo zorientovať v situácii a zaujať postoj k správaniu, ktoré sa nám nepozdáva. A práve tu si môžeme pomôcť jednoduchým zlepšovákom, otázkou empatie. Ako človek reaguje na utrpenie druhých? Úplne ho ignoruje? To môže poukazovať na grandiózny narcizmus. Snaží sa dokázať, že on trpí viac, prípadne, že o utrpení aspoň vie viac. To môže byť prejav tichého narcizmu. Chcem na záver povedať ešte jednu dôležitú vec. Dnes sa o narcizme hovorí veľmi často. Na sociálnych sieťach často vidíme ľudí, ktorí detailne opisujú, čo im urobil ich narcistický partner alebo rodič. A pritom práve tento obsah v sebe neraz nesie prvky narcizmu, ako je rozdeľovanie sveta na dobrých a zlých, či potreba morálnej prevahy. Často sa žiaľ aj v tomto prípade potvrdzuje porekadlo. Zlodej kričí, chyťte zlodeja, alebo že pod lampou býva najväčšia tma. Obsedantné hovorenie o chybách druhých nie je v poriadku. Rovnako ako nie je v poriadku neustále v iných hľadať len nebezpečenstvo a namiesto budovania a práce na vzťahoch počase každého odstrihávať a hľadať nové známosti. Pretože pravda je, že väčšina ľudí má niektoré narcistické črty. Narcizmus existuje na širokom spektre. Zdravý prvý krok preto nie je okamžité odstrihnutie, ale jasne nastavené hranice. Až keď hranice dlhodobo nie sú rešpektované, má úplné prerušenie kontaktu zmysel, ako krajná, nie ako prvá možnosť.